Dostávam, napriek tomu, že som robil na túto tému jedno video, dostávam často otázky typu som absolútne ľavý, v živote som brúsku v ruke nedržal, ako mám nabrúsiť svoj nôž. A toto je jedna z odpovedí výrobca Gerber. Výrobca čisto náhodný, nemám nejaké skúsenosti dlhšie s touto konkrétnou brúskou, s týmto konkrétnym výrobkom. Hľadal som niečo jednoduché, praktické, finančne nenáročné, aby som vám to mohol ukázať. To znamená, v podstate akákoľvek lepšia brúska tohoto typu určite poslúži svojmu účelu. Ako to funguje? Veľmi jednoducho. Teraz mi chýba nož, ktorý potreboval naozaj nabrúsiť, ale môžeme na ukážku vybrať tento Gerber, keď už je brúska Gerber. Ako to funguje? Vo vnútri tohto malého zariadenia sú keramické tyčky. Mali by mať rôzny povrch, jeden na hrubšie zbrúsenie, úpravu tvaru, čepielky, odstranenie nejakých väčších nedostatkov a druhá strana tyčiek jemnejšia na jemné doladenie. Na prvý pohľad vyzerajú tie tyčky rovnako, nechcem to nejako tvrdiť, ale môj taký laický pohľad na to bol, že vyzerajú rovnako, keď potom človek ťahá čepielku, tak má pocit, že sa tam nič nemení. Napriek tomu pod mikroskopom som to neskúmal. Ako to funguje? Uchopíte to medzi dva prsty. V prvom rade by sa mala čepielka obrúsiť na tých horných tyčkách vlastne pre úpravu tvaru čepielky. Niekoľkokrát, rovnomerne potiahneme, potom sa nástroj otočí na tú fine verziu a mal by sa tento proces v podstate opakovať, čím v podstate tú čepielku doladíme. Jednoduchá, účinná brúska, naozaj, ak hľadáte niečo, čím bez námahy nabrúsite napríklad kuchynské nože, prípadne niekde v lese svoj nôž a neviete naozaj používať nejaké iné metódy, rýchla, jednoduchá, spoľahlivá, lacná metóda, ako udržať váš nôž ostrý. Takže asi toľko, keramická vrecková brúska od Gerbera. Ďakujem.